Neoblečieš, veď máme vzácnu návštevu. No jedz, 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 Mikitko, jedz. No, pozri, aký úžasný obed na Mirka pripravila. Rovno zo sola jedz, jedz. Výborná klobáska, výborná. Chutné, chutné, chutné. Áno, len pre vás s láskou vyúdené. A lacné, lepšie lacné klobásky som v živote nevidela. Rýchlo jedzte, chlapci, lebo podľa vône dokonca za ruky veľa nechýba. Som rada, že si si to všimla. Hej, všimla. Ešte šťastie, že som pripravila šišky. Nech sa páči, chlapci, ponúknite sa. Nech sa páči, a celých 5 šišiek. Pozor, aby ste sa neprejedli. Ja rád dokoštujem. No, aké? Odložím si na neskôr. Mikita, no, tak nám povedz. Páčilo sa ti rande s Peťkou? Hej. Mali sa fantasticky. Mikita o tom básni. Hej, že mi zolotenkej. Hej. No, mne sa zdá, že nie je až taký nadšený. Mikita, čo sa deje? A čo sme my na nejakom policajnom výsluchu, alebo čo? Hej, no, dajte sa mu nájsť, kľude. Miruška, čo sa nám ty tu snažíš povedať? Že môj syn si vymýšľa? Nie, akurát sa mi zdá, že to jeho hej nie je až také presvedčivé. Náš prv, môj chlapec ti nie je dosť dobrý a potom je dokonca ešte aj klamať. To som nepovedala. Mikita, tvoja budúca svokra ťa nemá rada, hej. Radšej si to rozmyslí, áno. V tejto rodine budeš druhotriedny, hovorím ti. Ale no tak, dievčatá, prosím vás. Presne ako Emil. Čš. Mikita! Hej, čo? Čo? To? Čo si to povedal? Čo? Prečo to tu si? Emila! Stačí! Mikita! Choď navštíviť dievčatá do detskej izby. Nechaj nás chvíľu samých. Dobre. Ty ste sa zbláznili. Bože, prečo to hovoríte pri ňom? Nevideli ste, ako mu bolo trápne? Všetko som povedala len preto, že svoje Sania bar zľúbľu. Ale dobre, veď to ti nikto neberie. Dievčatá. Nikto proti nemu nič nemá. No, dievčatá, ale vy ste, si uvedomte jednu vec. Čo? Jednu jedinú vec si uvedomte. Však tí mladí ľudia sú na začiatku ich krehkého vzťahu. A vy ste sa do neho pustili ako také osy. Nie, že by ste im fandili, ako my Zemílkom. Nie, vy im chcete to na začiatku všetko skaziť. To nechcete pochopiť, že oni majú krásnu, čistú, mladú lásku. Mirka, ja chápem, že niekedy ti môžem liezť na nervy, niekedy. Ale ženy, vy si uvedomte, veď oni sú na začiatku jedného krásneho, čistého, rozvíjajúceho sa vzťahu. Vy ste sa všetci na kompletku zblázili.